Vlci sú spoločnosťou vnímaní ako najnebezpečnejšie zvieratá na svete, ale dnešný príbeh nám ukáže, že správanie ľudí môže byť častokrát horšie. Tento príbeh je o mladom dievčati menom Sofia. Jej rodičia ju vydali za bohatého staršieho úradníka, aby tak mohla finančne zabezpečiť celú svoju rodinu. Šťastie Sofie však nikoho nezaujímalo. V tomto manželstve bola veľmi nešťastná a zúfala, ale rozhodnutiu rodičov nemohla odporovať. Po niekoľkých rokoch manželstva sa jedného dňa zaľúbila do muža menom Andrew. Bol šikovný, milý a príťažlivý a len pred pár dňami dokončil školu, na ktorej študoval. Andrew bol presným opakom Sofínho manžela. K Sofii prechovával rovnaké city a tak sa rozhodli, že spolu začnú tajne chodiť. Po niekoľkých mesiacoch ich romániku usúdili za najvhodnejší spôsob utek do ďalekej tajgy, kde by spolu mohli žiť šťastne až do smrti a nikto z rodiny by ich nenašiel. Andrew sa stal poľovníkom, zatiaľ čo Sofia sa starala o chod domácnosti. Bolo to prvýkrát po rokoch, kedy si mohla povedať, že je po boku milujúceho muža konečne šťastná. Jedného dňa si prinesol Andrew domov malé šteniatko vlka, ktorého našiel v lese a ktorého matku zabili krutí pitliaci. Sofia sa malému vlkovi potešila, pretože jej robil spoločnosť, kým bol Andrew v práci. Brala ho ako svojho domáceho maznáčika. Po čase vyrástol z malého šteniatka krásny vlk, ktorý už nechcel žiť v zajatí a tak utiekol do lesa, aby sa už nikdy nevrátil. Sofia túto skutočnosť chápala a aj napriek svojmu smutku z odchodu vlka vedela, že práve les je miesto, kde skutočne patrí. Sofia a Andrew žili aj naďalej v harmonickom vzťahu a každý deň si dávali svoju lásku najavo. Raz keď bol Andrew na trojdňovom love, zostala Sofia doma úplne sama. Akurát varila večeru, keď zrazu niekto silno zaklopal na ich dvere. Keď ich otvorila, neverila vlastným očiam. Bol to jej bývalý manžel, ktorý ju udrel takým spôsobom, že Sofia okamžite omdlela. Po prebudení sa ocitla v strede lesa. Uvedomila si, že má zviazané horné aj dolné končatiny a že aj keď bude kričať, tak ju nebude uprostred lesa nikto počuť. Sofia si ľahla na zem a plakala, až kým nestratila všetku silu a vedomie. Prebudila sa až na horúci dých, ktorý cítila na svojej tvári. Keď otvorila oči, uvedomila si, že pred ňou stojí vlk. Myslela si, že sú to jej posledné chvíle a tak prijala svoj osud. Opäť zavrela oči a čakala na útok vlka. Ten však obišiel dievča zozadu a pomaly jej začal prehrizávať povraz, ktorý spútaval jej ruky. Nemohla uveriť tomu, čo sa stalo. Vlk si sadol vedľa nej a čakal, kým si sama vyslobodí nohy od povrazu. Jej telo bolo veľmi stuhnuté a trvalo niekoľko minút, kým sa mohla samostatne postaviť. Keď sa jej podarilo vstať, pozrela sa na vlka a až vtedy cez slzy spoznala svojho dávneho priateľa. Zachránil ju vlk, o ktorého sa starala, keď bol ešte štenia. Vlk pri nej ešte chvíľu ostal, no potom odkráčal späť do hlbín lesa. Po príchode domov viedli jej kroky priamo do dediny, kde podala trestné oznámenie na svojho manžela, ktorý ju nechal cez noc v lese ako potravu pre divoké šelmy. Obvinenie sa k nemu bohužiaľ nedostalo. O niekoľko dní neskôr sa jeho telo našlo v lese a podľa zistení podľahol útoku divokého vlka. Po smrti bývalého manžela sa mohli Sofia a Andrew konečne formálne zobrať, ale nechceli sa vrátiť do mesta, tak si kúpili dom na dedine. Žili spolu šťastne a neskôr sa im narodili tri krásne deti. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Ak sa vám dnešný príbeh páčil, dajte prosím like na toto video.